pomoc! Nestíhám nic, nestíhám. Mám ti pomoct, či? Víš co, nie, netreba. Nakrájaj šalát. Šalát už predávajú nakrájaný aj umytý, len ho vyberi z osáčku. A ako ho mám nakrájať? No normálne, ako z tých sáčkov. No, s týmto tupým nožom asi sotva. Áno, stokrát som ťa prosila, aby si ho nabrúsil. Stokrát. Že? Čo teraz robíš? Čo? Špinavý! No. Kto si toto dá do úst? Nejde futbal? Myslím, že hej. Choď pozerať a nezavadzaj mi to.